Mám priateľku a chcem jej kúpiť víno. Čo by si mi odporučil? Biele, ružové, červené? Od čoho to závisí? A tak tým hlavným faktorom tohoto je to, že vlastne nakoľko poznáš svoju priateľku, že čo má rada. Tak keď poznáš, že čo má rada, aký druh vína, tak si v obrovskej výhode samozrejme. Ja keď takto som na týchto predajoch po celom Slovensku, respektíve po Európe, keď takto beháme, a tak ja by som povedal toľko, že pre dámy je stále veľmi atraktívne to, keď sa jedná o biele víno s trošičku vyšším obsahom zostatkového cukru. V tomto prípade u nás je to Milia, je to Miller Thurgau Tramín červený, polosladké víno, tak tam sú tie tóny už by som povedal také expresívne tropickej chuti mango, papája, ananás a tá minerálnatosť nie je až tak moc cítiť. Vlastne to víno obsahuje veľa kyseliniek, ale nie je ho cítiť skrz tých sladších tónov, tých podtónov by som povedal. A čo v prípade, keď moja priateľka víno nepije? Stále ostávame pri tom bielom? Môžeme ostať pri tom bielom, ale v tomto prípade by som navrhol aj niečo iné. Bolo by to rozé vínko, úzkrstej farby, krásna jahodovo-lososovitá farba, taká tá červenkastá. A čo má Chateau Rouban vlastne značku Cabernet Sauvignon, je to odroda, je to polosuchá kategória. A tá nuansa toho vína, to je plno jahôd, malín, rýbezly a krásnym takým smotanovým podtónom. A to sa strašne páči dievčatám. A keď už niekto, že nepije víno, tak toto by bol ten prvý, ten aspekt, ten faktor, ako niekoho trošičku prekvapiť niečím novým. A ja si myslím, že tam ten zostatkový cukor, aký je aj vyšší, lebo to je takých 9-11 gramov, určite by sa to páčilo. Si predstav, že žena má rada jahodový krém alebo jahodový jogurtový záver toho vína, tak to je niečo fantastické, si istý. S tým nemôžeš nič pokaziť vôbec.